Čau. Čierny muž. Na nose to musíš mať. Lebo nemá rúško, tak sa začal hádať, že je to videný. Čo vláda úradná, keď má tlačovku. Rád taký zastav, ja sa tej... Od komára až po úradný. Ale bude mať svetlý dneska Slovensko. No, tak to nie. No dobre, ale rád mám i ruky. Ja ešte roky prosím. Ja som povedal. Ďakujeme. Nie to je to,